Čaute, s chalanami sme si pre vás pripravili takú hru. Ja budem čítať otázky a každý bude úprimne odpovedať. Prvá otázka je, kto by nejspíš mysnul dôležitý šot? A to je úplne jasné. No. Na Benko si to nemyslel. Nevôbec. Čo? Som myslel na tú rampu, na ňuku. Ako môžem mysnúť, keď nehrám? Akože ja tým, vypo, akože ja tým, že blogy bere stále vypo, tak u neho je tá pravdepodobnosť najväčšia. No. Blogy! Kto by spíš klačnul 1v5 situácii? Teraz môžeš na mňa mysliť, blogy. No, zase 4-2. No! Ale pozor na to, hráči se tam nahytovávání, protože honej se na polovině životu a na 60. Tohle je ještě klač, který může jít ve prospěch Elijva. 1v2 situace, nakonec tam umírá i Hyde. A podívejte se na to, Entropik tady jdou zbytečně jeden po jednom a 11 životů, quad kill. Dobrá, další otázka bude, kdo by přišel pozdě na prac? Myslím, že víťaz je jasný. Já si to musím promyslet, jo? Asi můžeme klidně ukázat, lebo to je to asi jasné. Já nevím, koda. Myslím, že to nepotřebuje žádný komentát. Kdo by vyhrál MMA fight? Můžete dát záběr z toho minulého kola? A Muradova by som asi nevypochal nejako. Fuck. Vôbec. Nikto ste nedali blogyho? Ale on by dochol po prvom kole, on to neudíka, chápete to? Môže senior. Akože v prvom kole by som každého tu vypol, ak nie, tak potom by ste vyhrali, lebo tretie by som nedal. Infarkt, to nehrozí. Čo stáva srdce. To nehrozí. Kto by v jednom dni vypil nejvíc Red Bullu? Dobre, ja som ready. Ja som rozmýšľal medzi Levým a Lukom, ale potom som si spomenul, že Levý radšej to pivko, takže... Kto by šel pro knife kill? Tak tu je to asi tiež jasné. Jediná opica v týme. Ale chalani, neviem, kto dal dva knife killy v najdlhšom zápase v histórii československej. Situácia 1v3 není vôbec príjemnou situácií. Experience tady skúsi dojít pro bomb plant, ale Luko... Kto by obietoval kamarády za výhru titulu? No. Ale ja iba keby som vyhral močera, akože. Kto by ako první rage quitnul, rozbil myš nebo klavesnici? To je ťažké, toto ťažké. Blogist? To miláčik. To je úplne miláčik. Oproti Lukovi som miláčik. Asi to asi, hej. No. Ja sa ti odtnul, ale ne. P***e, mám fakt mám nervy brutálne. Vyjeb***. Ale Luko to nedáva tak najavo zase, keď hráme online. Ale však to, že niečo sa stane, on nutne sa bum. Kto by sa nejspíš zranil pri fyzickej aktivite? Fyzická aktivita, neviem. Dejme to, že kliky, nebo tak niečo. 3, 2, 1. Akože chcel som dať Luka, ale potom vo svetle nedávnych udalostí som sa rozhodol. Trošku som myslel. Nevadí, stáva sa. Táto bude dobrá. Kto je najväčší jedlík z týmu? Myslím, že máme všetci jasno. Čo tam je, aký bol ten kebab naposledy? Ten čo si zjedol Lukovi, myslím. To je tučko. Kto utratí nejvíc za skiny? No tak to je jednoduchá otázka. No. Dobre. Číslo neviem. Milióny. Kto by sa vykašľal na CSK kvôli holke? Môžeme? Počkej, ja neviem. To podľa mňa nikto z nás. Už tak Beňo, on pôjde do dôchodku maximálne, inéž nič. Čo už no? Založí rodinu pekne. No, tak dáme si poslednú otázku. Kto by spadol na vertigu? No, kde? Na to budeme potrebovať veľa rúk. Na to budeme potrebovať veľa rúk. Ale... Čiže ja spadol podľa mňa? Kámo, to je ťažké, ja neviem. Ja spadol si sa. To až takto? Dobre. Tak naposled spadnú. Vyčerpali sme všetky otázky, takže ďakujeme za pozornosť a vidíme sa na nejakých streamoch, nezabudnite nám fandiť alebo na lankách, dúfam, že čoskoro. Čaute.